Ako vyzerá môj individuálny tréning? Začínam vždy poriadnou rozcvičkou, bez nej by som riskoval zranenie a hlavne telo nie je pripravené na záťaž. Rozcvička je základ, aj keď to veľa hráčov podceňuje. Potom idú rýchle nohy a krátke šprinty. To je pre mňa kľúčové. Zrýchliť reakcie, prácu nôh a zlepšiť dynamiku, ktorú využívam v každom zápase. Keď mám telo nahodené, beriem loptu. Žonglovanie je moja rutina. Nielen precit na loptu, ale aj pre sebavedomie s ňou. Čím viac dotykov, tým viac kontroly. Ďalej prichádzajú prihrávky o stenu. Toto je možno najľudnejšie cvičenie na pohľad, ale ver mi, že najdôležitejšie. Prvý dotyk a presná prihrávka to rozhoduje, či stratíš loptu alebo založíš útok. Moderný futbal je od jednoduchosti a presnosti. Tréner ma začal stavať aj na stopera. Nie je to moja hlavná pozícia, ale beriem to ako výzvu. Preto trénujem hlavičky a osobný postoj, aby som sa cítil istý aj v súbojoch. Na záver, dlhý 40-metrový kop na bránu. Snažím sa napodobniť reálnu zápasovú situáciu, keď treba poslať loptu presne tam, kam patrí. Takto vyzerá môj individuálny tréning. Každý detail, každý dotyk, každý šprint má svoj význam. Sleduj ma, ak chceš vidieť viac mojej futbalovej cesty.